Príchodom na Pravniansky vršok sa otvorí pred nami obraz, aký sa asi naskytol kedysi v 14. storočí nemeckým kolonistom, ktorí sem prišli hľadať vzácne kovy a vďaka ním práve tu, v zajatí hôr a lúk, v malebnej kotline Strážovských vrchov, vznikla dedina nazvaná Schmitzhau, dnešná Tužina. Od tých čias obec zmenila veľakrát svoju tvár. Dnes v nej žije 1250 ľudí. Stará architektúra pôvodných nemeckých domov sa snúbi s modernou výstavbou. Minulý režim neprijal rozvoju vidieka, preto nové domy v Tužine vyrástli len v posledných rokoch. Ich majitelia, väčšinou mladí ľudia, si vážia domov, ktorý si sami vybudovali a snažia sa využiť a skrášliť každý kúsok svojej pôdy. Historicky najvýznamnejšou budovou v obci je kostol svätého Jakuba. Bol postavený podľa projektu kremnického staviteľa Fokta na stredovekom základe v rokoch 1788 až 1797. Hlavný oltár s obrazom svätého Jakuba je z konca 18. storočia. Okrem dvoch bočných oltárov, ukrižovania a imakuláty, je tu klasicistická kazateľnica s reliéfmi a s plastikou dobrého pastiera z 90. rokov 18. storočia a kamenná krstiteľnica približne z toho istého obdobia. V tesnej blízkosti kostola sa nachádza Mariánsky stĺp z roku 1749 v pôvodnej kamennej ohrade. Na trojhrannom podstavci sú sochy svätého Jána Nepomuckého, svätého Jozefa a svätej Barbory. Kultúrny dom, stavba, ktorá svojou rozlohou patrí k najväčším v okrese, slúži aj dnes svojmu účelu. Jeho údržba bola v minulosti zanedbaná, o čom svedčí stav budovy. Sála kultúrneho domu sa využívala väčšinou na poriadanie diskoték. V tomto roku sa tu odohrali dve divadelné predstavenia, obnovila sa tradícia fašiangových zábav. Bude snáď zvýšený záujem o kultúru dostatočným impulzom pre občanov a vedenie obce venovať obnove, respektíve záchrane kultúrneho domu väčšiu pozornosť? V budove starej školy je umiestnený sklad CO. Deti sa dnes učia v novej škole. Sú tu umiestnené ročníky 1 až 4. V budove je školská jedáleň a družina.
Našim najmenším ešte slúži stará materská škola, ale pred dokončením je budova nová, ktorá má byť uvedená do prevádzky už v budúcom školskom roku.